Ku koncu školského roka 2021-2022 zrealizovala naša škola mobilitu pedagogických zamestnancov v rámci projektu Erasmus Plus podpora talentovaných žiakov. Naši pedagogickí zamestnanci sa v partnerskej základnej škole vo Svitavách zúčastnili nielen edukácie, ale aj samozrejme mimoškolských aktivít. Cieľom projektu bolo vlastne, aby pedagogovia sa zamerali na viacero oblasti, a to je zlepšiť metodické kompetencie svojich zručností, zlepšiť metodické kompetencie učiteľov, spoznať inovatívne metódy zamerané na rozvoj športovo a intelektovo nadaných detí, integrovať do predmetu informatika nové učivo z predmetu tvorivé a efektívne myslenie z partnerskej školy a počas realizácie mobility spoznať možnosti prenosu obsahu vyučovania do predmetu informatika, anglický jazyk a dosiahnuť tak vyššiu informačnú aj jazykovú zručnosť našich školákov. Mobility sa zúčastnili pedagogovia prvého stupňa aj pedagogovia druhého stupňa. Pani učiteľka Ivica Faboková sa venovala oblasti talentovaných žiakov, čiže práce s nadanými deťmi. Pán učiteľ Muha sa venoval vlastne podpore športového talentu a nadania žiakov, akým spôsobom to rozvíjajú v partnerskej škole, akým spôsobom by sa to dalo implementovať do nášho procesu, keďže sme športová škola. Riaditeľka školy sa zamerala na manažerské zručnosti a ich rozvoj. Pani učiteľka Stemnická sa venovala oblasti informatiky. Pani učiteľka Danková sa zamerala na rozvoj jazykových kompetencií a možno podpory aj rozvoja e-twinningu našej školy a partnerskej školy vo Svitavách.
Mobilita trvala 5 dní a v rámci tejto mobility sme sa venovali aj projektovému týždňu, ktorý mali vlastne na našej partnerskej škole. Získali sme nové zručnosti, nové poznatky, ktoré budeme určite zapájať aj do nášho procesu. A odniesli sme si množstvo zážitkov nielen ako pedagogovia, ale aj množstvo zážitkov ako osobnosti, ktoré sa stretávali aj mimo toho pracovného času so svojimi partnermi zo Svitav. Veľkou skúsenosťou pre nás všetkých boli diskusie s pedagógmi a vedením partnerskej školy, ako riešia vyučovacie i výchovné problémy. Prínosu projektu pre pedagógov, ktorí sa zúčastnili mobility, ale aj pre školu a tým pre žiakov vidíme v spoznaní metód práce s nadanými žiakmi, ale aj so žiakmi so špeciálno-výchovno vzdelávacími potrebami. V získaní nápadov, ako prepojiť vyučovacie predmety a ako spraviť vyučovanie zábavnejšie s komplexnejším prístupom k vedomostiam žiakov. Účasť na projekte bola podnetná a preto sa bude škola opäť usilovať získať projekt v rámci programu Erasmus+ aj v nasledujúcom období.